Böderovci to zďaleka nebola len policajná mafia. Podnikanie a spojenectvá Norberta Bödera prepájali viaceré oligarchické štruktúry. Z podcastu Mafiánsky štát už viete, že bol priamo napojený na premiérovho brata Ladislava Fica. Dnes si povieme, ako Böderove chápadlá siahali až po finančnú skupinu Penta. Mimochodom, práve Ficovci a Pentiaci sa aktuálne predbiehajú v útokoch na políciu a špeciálnu prokuratúru. Teda presne na tie dva orgány, ktoré stíhajú kriminalitu Böderovskej skupiny. O Böderovcoch sme už počuli, že mali neobvyklé spojenectvá. Napríklad so Zoroslavom Kolárom, osobou z mafiánskych zoznamov, alebo s Marianom Kočnerom. Príbeh o tom, ako sa dostali k Pente, je z kategórie tých menej predvídateľných. Na začiatku totiž stáli proti sebe. Obe skupiny sa snažili získať zadlženú prešovskú polikliniku. Popísal to investigatívec Peter Sabo v podcastovom rozhovore pre kolegu Jara Barboráka. Kde si v začiatkoch tohto najnovšieho príbehu stojí zadlžená prešovská poliklinika, kde bol s Pentou, ak sa nemýlim, Sokom. Norbert Böder bol proti uchádzačom o jej kúpu. Ako táto súťaž skončila? Táto súťaž skončila tak, že firma Norberta Bödera podala najvyššiu ponuku, takže v podstate keby vyhrala konkurs, ale nie je to úplne štandardné, že pokiaľ sa veritelia v tom konkurze, čiže tým, ktorým tá zadlžená firma dlží, nesúhlasia s takým postupom, tak zväčša sa dá na ten názor tých veriteľov. V tomto prípade konkurzná správkyňa na ten názor nedala a jednoducho povedala si, že to prvé kolo toho konkurzu vyhlásila za právoplatné a odklepla vlastne tým pádom polikliniku firme Norberta Bödera. Čiže v tejto pozícii ešte Böder a Penta vystupovali ako sokové. Áno, dá sa povedať, že Norbert Böder vyfúkol tú polikliniku Pente. Penta mala naozaj niekoľko desiatok miliónov eur dlhov, čiže pohľadávok voči pentiackým firmám od tejto polikliniky. Oni asi očakávali, že teda na základe toho budú mať veľmi silnú pozíciu, boli najsilnejší vlastne z tých veriteľov. Mysleli si, že budú asi diktovať, čo sa bude v tom konkurze diať, ale zdá sa, že nejakým spôsobom sa im to nepodarilo a nakoniec sa teda k tej poliklinike dostal Norbert Böder. V tomto príbehu zohrali dôležitú úlohu istí manželia Pažinkovci, Peter a Monika, len pripomínam, že ona bola riaditeľkou polikliniky, potom neskôr šéfkou úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. A tam sa hovorí a píšeš o tom, že mali silné konexie práve na vládny smer. Tam je hlavne dôležité poznamenať to, že prakticky ihneď ako tá poliklinika sa dostala do rúk tej firmy Norberta Bödera a po určitom období sa spolumajiteľom v tej firme stala aj práve Peter Pažinka. Dostala táto firma, tá poliklinika dostala eurofondy. 2,5 milióna eur, za čo sa vlastne nakúpili a nejaká technika zrekonštruovala sa, čiže vlastne veľmi dobré peniaze na rozbeh, tak povediac. A vlastne krátko na to po tejto finančnej injekcii ihneď tá poliklinika vlastne začala zarábať peniaze, začala byť zisková a už vtedy sa vlastne objavovali, alebo v minulosti sa objavovali také informácie, že vlastne za tým nejakým spôsobom stojí to smerácke krídlo, ktoré sa zaoberá zdravotníctvom. Takže naozaj zohrali ako keby v tej chvíli nejakú rolu. Predsa len tam tie náznaky, že vlastne práve pani Pažinková potom ako skončí v tej poliklinike, tak prakticky hneď nastupuje na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Neskôr sa vlastne aj tá firma, ktorá prevádzkovala tú polikliniku, ona sa volala Vesper, do nej sa práve dostal potom pán Čislák, ktorý vlastne... Ministerský minister. Áno, on vlastne z pozície ministra prestúpil prakticky do firmy Vesper, aj keď už vtedy to bolo v rukách Penty, takže dá sa povedať, zbiehajú sa tam tie linky nejakým spôsobom v tej prešovskej poliklinike. Dobre, lenže spojenectvo Böderovcov a Smeru už poznáme. Ale ako sa stalo, že si Böder podal ruku s Pentiakmi a odovzdal im polikliniku? Takto fyzicky sa to zrejme nestalo, lebo transakcia išla cez cyperskú schránkovú firmu Saxian. A tak Penta môže tvrdiť, že s Böderom nič nemala. Avšak investigatívnemu centru Jána Kuciaka sa podarilo spojiť Saxian s Böderovským hotelom Zlatý kľúčik a zistili tiež, že Böder mal so Saxianom spísanú zmenku. Najdôležitejšia informácia v celej spleti týchto úmyselne neprehľadných biznisov je cena, ktorú Penta za prešovskú polikliniku zaplatila.
Cyperská schránka Saxian získala 20% podiel v pentiackej sieti poliklinik Proker. Tá záhada za tou cyperskou schránkou je tým pádom ešte väčšia, pretože ten podiel, ktorý tá cyperská schránka vlastne dostala v podniku Penty, je skutočne silná pozícia z pohľadu Penty. Naozaj Penta nečasto púšťa nejakých iných investorov do svojich biznisov, pretože nevidia za tým podľa mňa nejaký veľký potenciál. Oni sa správajú presne naopak. Oni sú práve skôr tí žraloci, ktorí vyhľadávajú, ako sa dostať do iných biznisov, a teraz práve naopak, teraz boli oni tí, ktorí museli niekoho vpustiť. Čiže ak takýto hráč ako Penta postupuje vždy veľmi tou logikou obchodníkov, idem do niečoho, ak sa mi to oplatí, naznačuje, že sa im to muselo oplatiť. Naznačuje to, ale na druhej strane, keď sa pozrieme na to, čo sa dialo potom, tak skorej to vidíme, že ten, kto ako keby víťazný vyšiel z toho celého biznisu, v podstate je skorej práve tá cyperská schránka, pretože ona v podstate len za to, že dohodla biznis medzi Norbertom Bodorom a Pentou, získa veľmi silné postavenie a aj veľmi veľké zhodnotenie ako keby tej investície, keď to tak nazveme, v budúcnosti, pretože naozaj ten rast tej firmy Proker bol veľmi silný. Vidíme to na tom, že naozaj tej firme sa darilo, respektíve stále sa jej darí. Celkovo sa Pente v zdravotníctve darí. Takže z tohto pohľadu je to také trošku nepochopiteľné, že vlastne za to, že niekto dohodne nejaký biznis, dostane veľmi silnú pozíciu v nejakej firme, ktorá má veľkú budúcnosť, nie je to úplne štandardné. Za to, aby sa Penta zbavila Bedorových chápadiel, musela nakoniec zaplatiť niekoľkonásobne vyššiu cenu, aká bola na začiatku cena prešovskej polikliniky. Aj to môže byť dôvod, pre ktorý sa Norbert Beder s Jaroslavom Haščákom na seba ani nepozreli, keď museli krátko potom sedieť vedľa seba na súde vo veci vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. A trojuholník sa nám uzatvára, keďže s Pentou mal biznisové a osobné vzťahy aj Marian Kočner. Takže teraz mi povedz pravdu, prečo ste išli vydierať toho Haščáka? Čo si od toho očakával? Čo si od toho chcel? Do piče vieš, že to je môj kamarát. Tu si treba všimnúť aj mediálne impérium Penty. Nielenže v ich médiách ako Plus jeden deň alebo Plus 7 dní pracovala nechválne známa novinárka Martina Tvardzíková-Rutkajová, ktorá písala v prospech Kočnera a pýtala si od neho peniaze na dovolenku. Dnes Pluska pravidelne útočí na policajtov a prokurátorov, ktorí idú napríklad aj po ľuďoch okolo Norberta Bedera. Niet týždňa, čo by Pluska nevydala jeden či dva negatívne texty o policajnom prezidentovi či špeciálnej prokuratúre. Viac povie šéfredaktor Aktualit Peter Bárdy. Keď budem veľmi možno naivný, tak to môže byť pokojne aj snaha novinárov z tohto média prinášať veľmi exkluzívne a zaujímavé informácie, ktoré jednoducho zaujímajú ich čitateľov a môžu za tým vidieť naozaj niečo, čo im môže priniesť aj vysokú čítanosť a teda tie čísla, ktoré sú pre nich dôležité. Potom je tam ten rozmer, ktorý tam môže byť tiež, a to je to, že management nedokáže úplne odfiltrovať to, že tento typ obsahu, ktorý publikujú, môže vážnym spôsobom ohrozovať dôveryhodnosť inštitúcií a že vzniká práve preto, aby ohrozoval dôveryhodnosť inštitúcií, ale že to stále ešte je ako keby, že práca redakcie a ich nejaké nastavenie, ktoré jednoducho si myslia, že to je tak, že to tak má byť. A teda, že sa ešte rozhodnú kopať ako keby za tých, že tí, ktorí veria v zmeny v polícii a v justícii a v bezpečnostných zložkách, považujú za tých zlých. A tretia možnosť, že môže byť v záujme majiteľa vydavateľstva snažiť sa ovplyvňovať verejnú mienku a znižovať dôveryhodnosť vo vyšetrovateľov závažných korupčných kauz, lebo vlastne človek, ktorý stál ešte donedávna, alebo ktorý bol vo vlastníckych štruktúrach Penty, hovoríme o Jaroslavovi Haščákovi, je sám stíhaný za jednu z kauz. No presne, asi nebudeme sa tváriť, že Jaroslav Haščák nevie o tom, že sa píše o tom, ako mu veľmi polícia ublížila, a to vlastne v tej Pluske sa takéto články objavujú, že ako veľmi ktorá policajtka ublížila Haščákovi, tak keby sa mu to ako vlastníkovi, alebo teda teraz je vlastník cez manželku, ale ako de facto vlastníkovi nepáčilo, tak by to asi zastavil, nie? No toto si práve ja neviem predstaviť, že do akej miery je to iniciatíva tých podriadených, lebo však to všetci poznáme, že existujú ľudia, ktorí jednoducho majú ambíciu sa líškať svojim nadriadeným a urobiť aj takú nejakú nadprácu, aby zaujali v záujme nejakých možno zlepšenia pracovných podmienok, možno vyššieho platu, možno toho, že majú naozaj nejaké kariérne ambície, alebo sa chcú len udržať na tej pracovnej pozícii.
Čiže môže to byť kľudne aj tento rozmer. Ale áno, pokiaľ by to bolo Jaroslavovi Haščákovi nepríjemné a sám by to vyhodnotil ako nadprácu, ktorá jednoducho tam nemá čo robiť, tak by to vedel zastaviť. A keby to vyhodnotil takto, tak by to určite zastavil. Jaroslav Haščák je manažer, ktorý vie dostatočne zrozumiteľne vysvetliť komukoľvek, aký je jeho postoj k veci. Ty keď sa pozeráš na Media Penty, veríš im? To je veľmi komplikovaná otázka. Ja by som to povedal inak. Tie značky, ktoré kúpila Penta, boli pre mňa v minulosti dôveryhodnejšie, ako sú nimi dnes. Jaroslav Haščák je aktuálne opäť obvinený, opäť je to v kauze Gorila, opäť je to vlastne v tom prípade, kde mal vlastne on z toho bytu na Vazovove rozdeľovať štátne majetky. Je s ním spolu obvinená napríklad Anna Bubeníková alebo bývalý minister hospodárstva pán Malchárek. Vieš stručne povedať, že o čo tam ide, že z čoho je obvinený? Viem, že napríklad to založenia zločineckej skupiny, to už vieme, že nevždy prejde cez generálnu prokuratúru, ale čo vlastne spáchali? Ty si to vlastne zhrnul veľmi presne, že kým v minulosti sa riešil v podstate vierohodnosť informácií, ktoré na tej nahrávke boli cez tú nahrávku, čiže riešilo sa, že máme nahrávku a to je akože problém, tak dnes už vyšetrovatelia a operatívci pokročili ďalej a rozhodli sa, že si overia informácie, ktoré odzneli v tej nahrávke a zrejme majú dostatok dôkazov na to, aby mohli začať stíhanie alebo aby začali stíhanie, pretože tam naozaj sa ukazuje, že vplyv Jaroslava Haščáka cez bývalú šéfku Fondu národného majetku a cez bývalého ministra hospodárstva bol veľký a udialo sa podľa všetkého aj mnoho z tých vecí, ktoré v tej nahrávke alebo v tých prepisoch odzneli. Malo ísť o privatizáciu slovenských elektrární. Minister hospodárstva Malchárek mal alebo jeho ľudia mali znížiť hodnotu slovenských elektrární tak, aby kupujúca strana, taliansky Enel, mal tú cenu tak zvýhodnenú, že na tom jednoducho zarobia a že to bude pre nich mimoriadne dobrý biznis. Kým Penta útočí na políciu a špeciálnu prokuratúru, Robert Fico a strana Smer idú ešte oveľa ďalej. Sú suverénne najväčšími apologétmi obvineného bossa Norberta Bödera. Robert Kaliňák je dokonca priamo jeho advokátom. Obhajoba má byť efektívna, reálna a účinná. Nie je formálna, že mám 7 obhajcov, tak hoci sú si rovnocenní. To máte ako v kuchyni. Niekto robí výborné stejky, ako pán magister Para, a niekto dobrú omáčku, ako napríklad ja. A niekto zase proste fantasticky vkladený otázok v rámci vypočúvania svedkov. Každý má svoju úlohu, preto je vlastne tým advokátsky. A každý je v niečom silný a má niečo na starosti. Prečo to Kaliňák robí? Veď Norbert Böder má celý právnický tým advokátov, ktorí s ním dlhodobo spolupracujú. A exministra vnútra by vôbec nemusel potrebovať. Ibaže by strana Smer chcela mať priamy prístup do spisov v najcitlivejších kauzách, ktoré sa týkajú najmä ich nominantov. Pán Tibor Gašpár je totálne nevinný človek. On bude úplne oslobodený a takto budú oslobodení všetci. Kajetan Kičura, Tibor Gašpár, Norbert Bödör, Dušan Kováčik, všetci budú oslobodení, lebo to je všetko vymyslené. Prístup do spisov mal Smer už dávno. A to aj do takých, ktoré sa k politikom a na verejnosť nikdy nemali dostať. Ako by ste sa cítili, keby sa Robert Fico pozeral do vášho daňového priznania? Presne o tom je kauza Súmrak. V štáte fungoval systém našich ľudí, ktorí boli dosadení Smerom a ich spojencami a na oplátku sa od nich vyžadovali protizákonné službičky. Napríklad informácie o daňovej poctivosti ich kľúčových oponentov. Ďakujem. Pravda, že voličom, ktorí volili mňa, pretože vďaka ním budem za chvíľku novým prezidentom Slovenska. Robert Fico sa z porážky v prezidentských voľbách v roku 2014 dlho nemohol spamätať. A hoci vyhral ešte parlamentné voľby v roku 2016, po vražde a protestoch musel odstúpiť a hľadal únik. Chcel odísť z politiky, no na také miesto, ktoré by mu zaručilo nedotknuteľnosť, funkciu a ochranku na ďalších 12 rokov. Je celkom prirodzené, že sa uchádzam o túto pozíciu, pretože prihlásiť sa do tejto súťaže môžete urobiť len raz za 12 rokov.
A sám by som si vyčítal, keby som túto možnosť nevyužil a túto prihlášku nepodal. Toto bol Robert Fico v plnej paráde. Keď ho raz historici budú hodnotiť, mali by si pozrieť práve toto video, keď kandidoval na ústavný súd. Nulová pokora, len čistá technológia moci. Ja sa domnievam, že najrozumnejšie by bolo dosiahnuť nejakú dohodu. Urobiť to tak, aby tu bola rovnováha medzi týmito záujmami. Či už tieho záujmy Národnej rady alebo záujmy prezidenta Slovenskej republiky. V opačnom prípade tento proces bude mimoriadne náročný, ale opakovane odmietam pokusy hovoriť, že toto nemá s politikou nič spoločné. Toto má všetko spoločné s politikou, je to o politike, sú to silné politické rozhodnutia, ktoré nás čakajú vo najbližšom období a preto sa k ním musíme aj takto postaviť. Z dnešného pohľadu sa to zdá až neuveriteľné, ale spolu s Robertom Ficom na ústavný súd kandidovali aj ďalší elitní nominanti Smeru. Napríklad Kajetán Kičura. Pána docenta Fica považujem za svojho priateľa, verím, že aj on mňa a nesmierne si ho vážim za to, čo v živote dokázal. Či Monika Jankovská. Dovolte mi, aby som vám v stručnosti predstavila dôvody, pre ktoré sa uchádzam o vašu dôveru pri voľbe za kandidátku na sudkyňu Ústavného súdu. Keď Fico nedostal svoju hračku, smeracká väčšina zablokovala voľbu a zvolený nebol nikto. Ústavnému súdu chýbalo neuveriteľných 9 z 13 sudcov a bol fakticky paralizovaný. Prezident Andrej Kiska totiž vyhlásil, že Roberta Fica na ústavný súd nikdy nevymenuje. Ten preto stiahol kandidatúru. Ficovi som odkázal, že ho za sudcu ústavného súdu nevymenujem. Andrej Kiska neskôr popísal, že Robert Fico ho už predtým vydieral, že ak mu nevyhovie, bude zle. Od decembra minulého roku totiž cez prostredkovateľov, ale aj priamo mne ako prezidentovi oznámil, že chce byť predsedom ústavného súdu. Neoznámil mi to ako fakt, oznámil mi to ako vyhrášku. S tým, že buď ho vymenujem, alebo sa vojna proti mne spustí nanovo. Na osobnom stretnutí 14. januára za prítomnosti predsedu vlády Petra Pellegriniho zaznelo, že v prípade jeho menovania sa situácia vo vzťahu ku mne utlmí na všetkých frontoch a úrovniach. V tomto bode sa dostávame opäť k daňovým priznaniam. Robert Fico totiž videl do daňových priznaní Kiskových firiem, napriek tomu, že tie mali byť chránené daňovým tajomstvom. Kauze Sumrak sa v aktualitách venuje aj Laura Kelová. Vítaj v štúdiu. Dobrý deň, ahoj. Povedzme si, v akom štádiu je kauza Sumrak momentálne? Generálny prokurátor Maroš Žilinka tam vlastne zastavil trestné stíhanie. Mám pravdu? Čiastočne. Neurobil to teda osobne Maroš Žilinka, ale jeho námestník Jozef Kandera. A on vlastne aj vysvetľoval na takom tlačovom vyhlásení, prečo zrušil obvinenia týmto štyrom pánom. Tam si pamätám, že nebolo to jasne formulované, že to nemá byť organizovaná skupina, lebo tá kauza Sumrak nespĺňa znaky organizovanej skupiny, ale povedzme si, že čo je vlastne podstata kauzy Sumrak. Tam vlastne išlo o vyzradenie daňového tajomstva, ktoré na tlačovkách šíril Smer, o Andrejovi Kiskovi, Igorovi Matovičovi ako nástroj nejakého politického boja a vlastne vypovedá o tom, František Imrece, či aj niekto iný ešte? Vypovedajú o tom viacerí ľudia. František Imrece ako bývalý riaditeľ finančnej správy, ale aj jeho kolega z kriminálneho úradu finančnej správy Ľudovít Mako, takisto aj funkcionár finančnej správy Daniel Čech a nemenej zaujímavým človekom je vlastne Bodorov kamarát a muž z mafiánskych zoznamov Tomáš Rajecký, ktorý vlastne tiež vypovedá, že dostal podklady o Andrejovi Kiskovi a že ich z anonymnej adresy rozposielal na jeseň 2017 médiám, úradom, skrátka šíril ich. On sa k tomu tiež priznáva. Čiže tento okruh okolo, dá sa povedať, že tento okruh okolo Norberta Bedera, ktorý v podstate takýmto spôsobom dodal tie informácie Robertovi Ficovi, alebo je to jednoducho tak, že tam ten Imrece prišiel za Ficom na úrad vlády, on sám a tam mu povedal tie informácie vlastne o jeho politických oponentoch? Je to vlastne celé vyrozprávané ako príbeh o tom, že politici
konkrétne Robert Kaliňák zo Smeru a aj Robert Fico, chceli zistiť informácie či už o daňovej kauze Igora Matoviča alebo daňovej kauze Andreja Kisku. A preto sa, či už priamo alebo sprostredkovane, skontaktovali napríklad s Františkom Imrecem alebo s Bernardom Slobodníkom, taktiež policajný funkcionár, alebo s Ľudovitom Mákom a jednoducho poverili ich, buď teda osobne alebo sprostredkovane, aby získali a priniesli nejaké informácie, analýzy, skrátka, všetko, čo mohlo pomôcť vysvetliť tieto kauzy okolo týchto politikov, hovoríme o Matovičovi a Kiskovi konkrétne. No a tieto informácie to potom používali na tlačových konferenciách, aby vlastne diskreditovali svojich politických oponentov. Áno, my presne nevieme, ktoré strany, riadky a ktoré dokumenty na to využívali, ale skrátka poznáme príbeh o tom, že na úrade vlády, ale aj v iných priestoroch sa konali stretnutia za účelom, aby sa Robert Fico a Robert Kaliňák a aj Norbert Bodor, dozvedeli čo najviac o týchto kauzách Andreja Kisku a Igora Matoviča a v podstate, aby sa vedeli brániť alebo teda útočiť v tom politickom súboji. Ak sa Andrej Kiska a jeho firmy mali dopustiť nejakých pochybení, mala ich potrestať finančná správa. A áno, ak orgány činné v trestnom konaní uznajú, že išlo o trestný čin, tak aj polícia, prokuratúra a súd. Nakoniec Andrej Kiska je aj teraz obžalovaný a jeho kauza pôjde pred súd. Ale aby jeho prehreškom, za účelom vydierania alebo mediálnej diskreditácie disponovali jeho politickí oponenti, to sú mafiánske praktiky. Nečudo, že práve Andrej Kiska pomenoval smerácky systém vládnutia ako mafiánsky štát. V týchto dňoch sa rozhoduje, či Slovensko je alebo nie je mafiánskym štátom. Ak dnes takéto mafiánske praktiky sa používajú proti hlave štátu, žiaden občan, ani jeden na Slovensku si nemôže byť istý, že takéto mafiánske praktiky nebudú použité proti nemu. Druhým politickým oponentom, na ktorého smeráci zbierali špinu, bol Igor Matovič. Jeho firemné účtovníctvo boli policajti hľadať na povale domu jeho matky. Pri tomto procesnom úkone policajtov konfrontoval vtedy Matovičov právnik Daniel Lipšic. Myslím si, že tá politická objednávka z úradu vlády káže rýchlo zobrať a ešte dovolie obviniť a čím skôr niečo nájsť. Podľa akého predpisu procesného? Ideme na to. Neúčastnená osoba má byť prítomná pri úkone. Podľa čoho ju podpisuje veci, ktoré sú vydávané? Podľa akého usmernenia? Môžem sa zapýtať? Podľa žiadneho. Ty si to vymysleli teraz. Prosím, 5 dní tu nonstop pred domom mojej babky parkujú ľudia z Národnej kriminálnej agentúry. To bude exemplárny príklad alebo taký zdvihnutý prst Roberta Fica, aby každý jeden, kto by si trúfol zdvihnúť hlavu a povedal by mu do očí, že je zlodej a kryje zlodejov, že bude prenasledovaný. Zistenia z daňových úradov Smer veselo používal na tlačových konferenciách. Bez ohľadu na daňové tajomstvo. Nie ste ako pán Kiska. Daňový pozemkový volebný podvodník, ktorý by ukradol všetko, čo nie je priviazané reťazom. Určite nie sme ako pán Matovič s jeho DPH podvodmi, či pán Kolár podozrivý prakticky zo všetkého vrátane obchodovania s drogami. Andreja Kisku sa diskreditačnej chobotnici podarilo zlikvidovať. Lebo do dlhodobo vytváraného obrazu podvodníka zapadlo aj video vypustené čerstvo pred voľbami, na ktorom sa Kiska stretol s popradským podnikateľom Šuligom, ktorý zase o Kiskovi natočil iné video s bývalým popradským mafiánskym bosom Milanom Rajchelom. Igor Matovič si naopak v tom čase robil videá pred schránkami Penty na Cypre. A chcem vám ukázať, kde skončilo 400 miliónov eur, ktoré vytunelovali Penta v spolupráci alebo skrytím strany Smer do slovenského zdravotníctva. A aj pred vilou Jána Počiatka na francúzskej riviére. Bonjour, dobrí ľudia na Slovensko. Pozdravujeme vás z francúzskej riviery, z mesta Cannes, z mesta filmových festivalov. Bonjour, mafia. Bonjour, Robert Fico, Robert Kaliňák, Ján Počiatek, ktorý si tu kúpil vilu. Ako to dopadlo, všetci vieme. Výhra Igora Matoviča bola porážkou Roberta Fica, ktorému sa v zápätí rozpadol Smer. Všimnite si, kto v Smere zostal po odchode Petra Pellegriniho.
Celá nitrianska skupina a všetci, pri ktorých máme zdokumentované kontakty s Norbertom Bederom, sú ďalej verní Ficovi. Ale poďme k podstate tohto podcastu, ku kriminálnej zápletke. Tu začal rozpletať Ľudovít Mako. Ľudovíta Makoa je možné vnímať ako to prvé domino, ktoré padlo a spustilo obrovskú sieť ďalších stíhaní. A tieto stíhania sú vedené hlavne pre korupčné trestné činy. Avšak v momente, v septembri 2020, keď bol Mako zadržaný, nebol obvinený z korupcie, bol obvinený z násilnej trestnej činnosti, z vydierania a obmedzovania osobnej slobody v spolupráci so skupinou Takáčovcov. Toto vyšetrovanie sa teraz vedie separátne. Zatiaľ nie je jasné, aké sú jeho výsledky, či bude podaná obžaloba, alebo bude nasledovať dohoda o vine a treste. A práve kvôli tomuto obvineniu Mako začal rozkrývať veci, ktoré vedel, aby si ako spolupracujúci obvinený získal nejaké výhody. A tými sú množstvo korupčných činov. Myslím, že v 86 prípadoch Mako figuruje ako svedok. Bederovec Mako pomohol polícii odhaliť kauzu Očistec, kde v obžalobe ako šéf organizovanej zločineckej skupiny figuruje Norbert Böder a pod ním Tibor Gašpar a jeho podriadený, prevažne z polície. A keďže šéfom policajného prezidenta bol minister vnútra Robert Kaliňák a Norbert Böder s Marianom Kočnerom ako šéfa v konverzáciách v Tríme označovali Roberta Fica, dlho sa čakalo, kedy prípad Očistec povedie vyššie. To sa stalo v kauze Súmrak. Robert Fico mal toho v úvodzovkách narováši najviac, pretože on bol ako keby zakladajúci člen tej zločineckej skupiny. Zároveň mal tam teda aj obvinenie za zneužitie právomoci verejného činiteľa a potom teda za to vyzradenie daňového tajomstva. Robert Kaliňák tam mal vlastne členstvo v tej zločineckej skupine a taktiež za vyzradenie daňového tajomstva. No a Böder a Gašpar už iba za to vyzradenie alebo teda ohrozenie daňového tajomstva. Toto im generálny prokurátor, alebo teda jeho zástupca, zrušili. Môže sa to vyšetrovať odznova. A tvoj nejaký predpoklad je, že sa ešte teda Robert Fico dostane nejakým spôsobom pred prokurátora a súd tejto veci, napríklad za to zneužívanie tej funkcie, alebo za vyzradenie daňového tajomstva. Hrozí tam ešte nejaké trestné stíhanie? Aj keď generálna prokuratúra napríklad povedala, že tá organizovaná skupina to nebola, myslíš, že za tieto ostatné veci ich môžu odstíhať ešte? Nevieme, ako to celé dopadne, ale minimálne si myslím, že bude sa musieť ujasniť, či teda ľudia z prostredia, či už politiky, alebo podnikania, alebo trebárs aj nejakých mafiánskych skupín, či páchajú trestnú činnosť a ten trestný čin ohrozenia daňového tajomstva, ak získajú, alebo teda pýtajú si od niekoho, vylákavajú od niekoho informácie charakteru daňové tajomstvo a púšťajú ich teda ďalej, či už verejne, alebo ďalším osobám. Pretože nastal aj v tejto kauze taký čudný zvrat, ktorý zatiaľ nikto nevysvetlil, že kým Tomáš Rajecký, ktorý sa priznáva k tomu, že vyzradil tie dokumenty o Andrejovi Kiskovi, že ich dostal od Norberta Bodra a že to vlastne urobil svojím spôsobom na pokyn Norberta Bodra, tak tento Tomáš Rajecký stíhaný je. Je stíhaný aj ITčkar, ktorý mu s tým pomáhal. A všetci ostatní stíhaní nie sú. Takže Robert Fico za to, že to rozprával na tlačovke potom to, čo malo byť predmetom daňového tajomstva, ten za toto stíhaný vlastne momentálne nie je a ani nebude? To nevieme, ale vlastne ani Norbert Böder, ktorý mal doniesť tieto dokumenty Tomášovi Rajeckému, ani ten nie je vlastne stíhaný ako povedzme návodca alebo objednávateľ tohto rozšírenia týchto informácií. Takže ak žijeme v právnom štáte a ak tu má platiť nejaký zákon pre všetkých a rovnako a ak generálna prokuratúra má vyššie postavenie, tak by to malo platiť vlastne vo všetkých smeroch. Takže v tomto ako keby detaile som zvedavá, ako sa s tým vysporiadajú naše vyšetrovacie orgány. Ja len dodám, že Tomáša Rajeckého a nemenovaného ITčkara vyšetruje Prešovská prokuratúra, ktorá je podriadená generálnej prokuratúre. Takže túto nejasnosť by minimálne teda mali nejakým spôsobom urovnať. Generálna prokuratúra zrušila to obvinenie Roberta Fica, Roberta Kaliňáka, Norberta Bödera a tak ďalej. Aj preto, že tvrdia, že to nebola organizovaná zločinecká skupina, že takáto skupina má nejakého teda svojho bossa, svoju štruktúru, aj nejaké výkonné zložky a v tomto prípade tie výkonné zložky úplne absentujú, lebo sú tam vlastne len tí na vrchu. A moja otázka je, nemal by tento prípad súčasťou Očistca, teda tej druhej kauzy, v ktorej tá štruktúra popísaná je, kde je jasne na vrchu Norbert Böder, pod ním Tibor Gašpar a potom sú pod nimi tie výkonné zložky. Nemal byť Robert Fico na vrchu tejto skupiny, keď vlastne Norbert Böder ho volal šéf?
Otázka je na mieste a kladiem si ju aj ja, ale treba si uvedomiť to časové hľadisko. Koncom roka 2021 v decembri bola podaná obžaloba v kauze Očistec a až následne o tuším 4 mesiaca neskôr, v apríli 2022, prišlo vlastne obvinenie v kauze Súmrak, Fico a spol. Takže kauza Očistec, ktorá teda rozoberá policajnú mafiu pod taktovkou Norberta Bodora a Tibora Gašpara, sa začala vyšetrovať oveľa skôr a bola oveľa ďalej ako samotná kauza Súmrak, ktorá ako keby vypadávala z nejakých aj iných výpovedí. Áno, tieto dve kauzy súvisia a preto si myslím, že ak by sa aj kauza Súmrak, ale teraz hovoríme veľmi hypoteticky, niekedy v budúcnosti dostala aj na súd, tak vyvstala by otázka, či tieto kauzy, Očistec a Súmrak, by sa nemali spojiť, pretože spolu úzko súvisia. A to nepopiera ani prokuratúra, pretože tá tvrdila, že Súmrak je akousi nadstavbou a pochádza naozaj z toho kmeňa kauzy Očistec a z toho kmeňa tej údajnej policajnej mafie. Ale momentálne sme v štádiu, že vlastne Súmrak neexistuje. Dramatickým oblúkom sa vraciame tam, kde sme začali dnešnú epizódu. Kto a prečo má záujem obhajovať Bederovcov? Robert Fico je už druhý rok väčší Bederovec ako Beder sám. Inžinier nevinný, inžinier Norbert Bodor, bol včera prepustený z väzby. Na verejnosti sa Robert Fico bije za obvineného podnikateľa Bedera, pretože tvrdí, že je nevinný. Na známych nahrávkach z poľovníckej chaty sa o žiadnej nevine nehovorí. Predseda Smeru diskutuje s advokátmi obvinených z najťažších zločinov o tom, ako ich vysekať z trestného stíhania. Počujte, ja po záveste pôjdem tak, že nemôže si to vykladať pani Záleská, ako chce. Ja tam idem veľa podozrení z ohýbania práva, teda akého rozhodovania, ktoré je neprostné človeka, ako je Dušan Kovačík. Netreba pritom zabúdať, že advokát z chaty, Marek Para, je obhajcom nielen Norberta Bedera, ale aj Mariana Kočnera. A takisto, že Marian Kočner mal biznisy aj s Pentou a Jánovi Kuciakovi sa vyhrážal. Začnem sa zaujímať, pán Kuciak, ja teraz o vás, o vašu matku, o vašho otca, o vašich súrodencov, o všetkých sa začnem zaujímať. A budem aj ja teda o vás zverejňovať všetko, čo o vás nájdem. Pán Kuciak, budete prvý, uprednostním vás pred pani Todovou. Aj vy máte pocit, že kruh sa uzatvára? Čo mal Jaroslav Haščák s Marianom Kočnerom? Tak Jaroslav Haščák sa rád obklopoval a obklopuje ľuďmi, ktorí mali informácie. Či už to boli ľudia z bývalej tajnej služby, ako to bol napríklad generál Lorenz, ktorý bol posledným šéfom štátnej tajnej bezpečnosti, alebo Peter Todt, ktorý tiež mal svoju skúsenosť so Slovenskou informačnou službou, alebo ďalší, lebo tam je tých mien sa naozaj objavujú viacero, ktorí sa pohybovali v blízkosti, alebo spolupracovali, alebo sa stretávali s Jaroslavom Haščákom. No a Marian Kočner tie informácie mal. Marian Kočner vždy nejakým spôsobom balansoval na tom rozmedzi medzi legálnym a nelegálnym a poznal ľudí z jednej a z druhej strany a zbieral informácie, to bolo o ňom všeobecne známe, takže pre človeka ako Jaroslav Haščák bol Marian Kočner podľa všetkého naozaj dobrým zdrojom informácií. Čiže to bol podľa mňa taký najzásadnejší moment, no ale ten vzťah zjavne bol pomerne ako kebyže pevný. Ukazuje sa to aj z tej komunikácie, ktorá sa objavila po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, v ktorej napríklad, keď sa bavíme o médiách, Marian Kočner tvrdo útočil na Haščáka, že na neho útočia jeho médiá a vyzývalo k tomu, aby si tam spravil poriadok. A Haščák nemal problém ako keby Kočnerovi to slúbiť, že ten poriadok tam urobí, ale že sú tam ešte ľudia, ktorých nazýval vulgárne, o svojich novinároch sa vyjadroval vulgárne, ktorí jednoducho tam tie problémy Kočnerovi a ďalším robia. Takže ten vzťah bol určite biznisový. A výhodný pre oboch. Čo sa dá povedať o vzťahu Haščáka s Bederom? Pretože napríklad Peťo Sabo, náš kolega, zmapoval, že tam mali teda vzťah biznisový v zdravotníctve. Čo o tom vieme okrem tohto zdravotníckého konkrétneho biznisu? Tak to bol tiež taký celkom ako keby, že turbulentný vzťah, že na jednej strane tam bol biznis, na druhej strane vieme, že z komunikácie, ktorá bola, že Kočner chcel s Bederom vydierať Haščáka, to sa týkalo vtedy cez zmenky televízie Markíza. A chceli dokonca podľa všetko, ak si to správne pamätám, znížiť hodnotu CMI, aby sa k tomu Haščák neskôr dostal za menej peňazí. Čiže naozaj to sú veľmi zvláštne ako keby vzťahy, keď na jednej strane si aj Beder, aj Kočner uvedomovali silu Jaroslava Haščáka, ale v istom momente mám pocit, že Norbert Beder uveril v seba a v to, že je silnejší a začal si aj na Haščáka dovolovať.
Ako sa to prejavovalo, že si začal na ňom dovolovať? To bolo práve to, že sa ho snažil vydierať. Že to by si za normálnych okolností nedovolil, lebo si uvedomoval tú ekonomickú silu, ktorú Jaroslav Haščák mal. A Jaroslav Haščák to nie je proste nejaký samorost, ktorý sa tu zjavil bez histórie. Ten si budoval svoje postavenie aj cez tých ľudí, o ktorých sme hovorili, teda ľudí s prepojením na bývalú tajnú službu, a pracoval veľmi detailne s informáciami. On naozaj veľmi, veľmi kvalitný analytik a určite robil všetko preto, aby sa cítil vo svojej pozícii bezpečne, nedotknuteľne a dostatočne silný. A ísť do vojny, ísť vydierať Haščáka alebo robiť proti nemu nejaké biznisové kulehy, tak to si málo kto mohol dovoliť. A pokiaľ si to Beder toto skúsil alebo plánoval to skúsiť, tak musel mať pocit, že v tom čase si už silnejší ako Haščák. Tými otázkami smerujem k tomu, že či Kočner, Haščák, Beder a ten okruh tých ľudí, spomenul si Tota a ďalších, či sú, nechcem teraz povedať, že jedna skupina, ale či sú minimálne nejakým spôsobom spriaznení. Lebo keď povieme, že Zoroslav Kolár, vieme, že to je nejaká iná entita ako Bederovci, ale s Bederovcami mal biznis, bol s nimi spriaznený. Dá sa to povedať aj o Haščákovi, alebo je to výrazne komplikovanejšie? Ja si myslím, že to je výrazne komplikovanejšie. Jaroslav Haščák bol človek, ktorý naozaj mal kvalitný networking, že on naozaj vedel spájať ľudí, ale ľudí tých, ktorých potreboval. A keď ich nepotreboval, tak ich jednoducho nepotreboval a úplne ich vedel ako keby že odrezať. Čiže niekedy potreboval Bedera, niekedy potreboval Kočnera a vtedy s nimi bol spojenec a v iných prípadoch s nimi nebol spojenec, ale niekedy až konkurent. Ja si viem dokonca predstaviť, že v mnohých prípadoch sa za nich mohol aj hanbiť. Teraz hovorím napríklad o Marianovi Kočnerovi. Že viem si úplne živo predstaviť, že pre Jaroslava Haščáka mohlo byť príťažou a dokonca to cítil ako taký nejaký reputačný problém, keď ho niekde v spoločnosti Kočner odchytil a prihovaral sa mu, alebo keď sa mu tlačil do priazne. Že ja si to viem úplne predstaviť, že pre človeka, ktorý naozaj bol v tých najvyšších etážach proste spoločenskej smotanky a biznisu, aby sa mu prezentoval, aby sa mu vtieral proste človek, ktorý vždy nejakým spôsobom bol zašpinený od tohto mafiánskeho blata. No ale napriek tomu Haščák s ním komunikoval, veď tú komunikáciu poznáme, tam tie správy, že povieme si osobne a podobne. Ty si sa s Haščákom aj priamo o tomto rozprával, mali ste rozhovor, kde si sa pýtal na tie veci. To vzniklo tak, ak si správne pamätám, že unikla táto komunikácia Haščák-Kočner a boli tam aj správy, ktoré sa týkali Jana Kuciaka, a preto vlastne Haščák sa snažil v podstate vyviniť z toho, že on nekomunikoval s podozrivým z vraždy Kočnerom o nejakom odstránení Čuráka, ak správne si to pamätám, a tým nemyslel Jana Kuciaka, ale niekoho iného. To bola pointa toho rozhovoru, to chcel Haščák povedať. Áno, v podstate tam uniklo iba tá časť, že pracujem na odstránení Čuráka, a na to Haščák povedal, že povieme si osobne. Keď ste dostali tú SMS-ku od neho a bolo tam napísané, citujem, že chce od Čuráka, čo ste si pod tým vy predstavili? No to neviem, čo si predstavil tedy pod tým. Ja poviem, čo sa to týkalo. Teraz, lebo vy ste mu napísali, že o tom sa porozprávame osobne. Ten prvý impuls, čo ma zarazil, tá odpoveď znela, povieme si, keď budeme spolu. To je presný citát odpovede. To je štýl odpovede, ktorú ja používam veľmi často. To je môj jazyk, to znamená, identifikoval som to nie podľa tej prvotnej správy, ale podľa mojej odpovede, a zdalo sa mi, že asi to nie je klebeta a nevedel som si úprimne spomenúť, čo sa tá komunikácia mohla týkať. Čiže v podstate to bolo niekedy na jar v roku 2019. A vyzeralo to zle? A vyzeralo to zle, tak tam Haščák to aj povedal v tom rozhovore, ak si správne pamätám, že radšej bude zašpinený od korupcie, ako mať na sebe označenie, že je vrah. Hej? A to je naozaj, to bol extrémny reputačný problém pre, nie pre Haščáka, ale pre Pentu. To nie je nejaké, že ohováranie, že sú napojení na korupciu niekedy z obdobia roku 2005-2006. To bolo, že spájanie s vraždou, ktorá mala celosvetový ohlas a v Európe naozaj postavila zo stoličiek, akože naozaj že veľmi vplyvných a veľmi, veľmi silných ľudí z európskych inštitúcií, z bezpečnostných zložiek a aj politických predstaviteľov iných štátov, ako boli slovenskí. Čiže toto bol naozaj pre Jaroslava Haščáka a pre Pentu veľký reputačný problém a viem si predstaviť, že jeho českí partneri, Marek Dospíva a aj ďalší, jednoducho museli na to reagovať a aj to bol dôvod s najväčšou pravdepodobnosťou, prečo nakoniec Jaroslav Haščák odišiel z vedenia Penty. No a on tú SMS-ku vysvetlil tak, že sa bavili o niečo o vyšetrovateľovi, ktorý vyšetroval Pavla Ruska, áno? Áno, malo ísť o vyšetrovanie zmeniek a tam chcel údajne, teda čo tvrdil Kočner, že chcel dosiahnuť výmenu vyšetrovateľa v tohto prípadu. Čo mi z toho vyšlo, a som o tom v tejto chvíli presvedčený na 90
5 až 99%, lebo tých tém, zase ktoré som ja s Marianom Kočnerom, nebolo až tak veľa. Ja som si rozobral niekoľko tém. V tom roku 2017-2018, hovorím, polovica sa týkala toho, že on sa sťažoval na tie médiá, to som vám vysvetlil. A ďalšia téma, ktorú sme spolu preberali z jeho iniciatívy, bola téma Zvenky a Markíza, to komentujem za chvíľku. A ďalšia téma, ktorú sme preberali a ktorá s najväčšou pravdepodobnosťou súvisela s tou predmetnou SMS a týkala vyšetrovania Pála Ruska. Podcast Mafiánsky štát vychádza vďaka tomu, že ste si predplatili službu Aktuality navyše. Ak médiá platíte vy, môžete mať istotu, že ich neplatia oligarchovia. Ďakujeme, že týmto podporujete našu nezávislosť. Na tejto epizóde podcastu Mafiánsky štát sa podieľali Adam Oleš, Matej Ohrablo, Martin Turček, Peter Sabo, Anna Mária Demeová, Laura Kelová, Peter Bardy, Valentína Rybárová a Štefan Bučko. Moje meno je Peter Hanák.